Ahojte, ja som Rebeka a cez víkend som bola na Saše v tržnici, kde sme vyrábali takéto náhrdelníky, takže dnes si podobný vyrobíme aj my. Tento návod zvládneš, aj keď si nikdy predtým nedržal v ruke ihlu. Len si dávaj pozor na to, aby si sa nepopíchal na tejto časti. Na dnešný návod si pripravte kúsky látok, korálky, nožnice, bavlnku a ihlu. Začnite tým, že si vyberiete látky, ktoré sa vám páčia farbami. A môžu to byť hociaké veľké kúsky, vidíte, že tento je napríklad maličký. Aj tento je taký všelijaký. Ale už keď máte takýto velikánsky, tak si ho rozstriháme na trochu menšie časti. Nemusíte strihať rovno. Dôležité je len, aby to bolo trochu menšie. Teraz si tieto kúsky poukladám do poradia, v ktorom sa mi budú páčiť takto na tom náhrdelníku. To je zase úplne na vás, môže to byť úplne hociako. Ale ak by som vám mala poradiť, tak striedajte neutrálne, to sú takéto buď hnedé alebo biele farby s takýmito buď tmavšími alebo viac výraznými. Keď som si povedala, aké približné poradie chcem mať, tak si zoberiem ihlu a nejakú bavlnku. Bavlnku nebude vidno, lebo bude pod gorálkami, takže farba môže byť hociaká. Nájdem si konček. A odkrútim si dlhý kus, tak aby som si vedela dvojitú bavlnku dať okolo hlavy. Cez krk. Dvojitá bavlnka znamená, že si ju takto zohnem a mám dve vedľa seba. Radšej odstrihnite viac ako menej. Potom si jeden koniec navlečiem na ihlu do očka a ťahám do stredu, takže nájdem si druhý koniec. Tieto si chytím spolu. A ihlu ťahám, aby som ju mala v strede. Takto a mám dvojitú bavlnku. Môžeme začať navliekať. To funguje tiež úplne náhodne. Môžete to spraviť. Prvý spôsob je, že neviem veľmi používať ihlu napríklad, tak si iba šeliako naskladám tú látku a keď ju už mám takto šeliako naskladanú, tak pichnem niekde do stredu tej látky, musíte sa trafiť a prevlečiem. A to je všetko. A budem mať takýto kúsok. A ten potom môžete napríklad takto šeliako pootáčať, aby to bolo viac 3D. Druhý spôsob je, že už ako držím túto látku, tak pôjdem z jednej strany na druhú a môžem byť buď na kraji, vtedy urobím také úško. Tu vám hneď ukážem, čo vznikne, keď idem takto po kraji, že nejdem po strede a prevlečiem. Tak mi vznikne takéto úško alebo vejárik. Zase pridám. Alebo, keď sa vám že veľmi nechce, môžete to že úplne hociako pokrčiť. Hoci čo spraviť. A zase si to poriadne chytím. A prebichnem. Každé z toho vyzerá trochu inak, ale nič z toho nevyzerá zle a dokopy to môže vyzerať zaujímavo. A vlastne takto sa hrám a postupne ponapichujem alebo ponavliekam všetky látky. Ktoré som si pripravila do nejakého poradia. Jediné, na čo musíte naozaj dávať pozor, aby ste si nepichli prstíky.
Keď mám všetky látky takto pekne navlečené na jeden polorázok, vlastne som si vytvorila tento základný tvar, tak si zoberiem gorálky a tie ponavliekam aj z jednej aj z druhej strany, lebo som si to poposúvala tak, aby som to mala približne v strede. Tu som použila kombináciu aj drevených, aj takýchto sklenených, čo vyzerajú ako perličky, a na tento, čo robím teraz, použijem už iba drevené. Ale aké gorálky si vyberiete, je úplne na vás. Majú veľké očko, takže sa mi budú ľahko navliekať. Na druhej strane nebudem potrebovať ihlu. Ale pri menších gorálkach vám ihla určite pomôže. Len na začiatku otestujte, že či sa vám zmestí ihla do tejto dierky, lebo napríklad teraz mám takúto hrubšiu ihlu, takže možno by sa mi do tých menších nezmestilo. To isté spravím aj z druhej strany. Keď mám obidva konce takto navlečené, tak zviažem tieto šnúrky. Ale predtým ešte otestujem, či sa mi to zmestí cez hlavu. Takže takto silno si to tu chytím. A ako to mám pekne navlečené, tak sa budem snažiť prevliť si to cez hlavu. Pokus vyšiel, takže to môžeme zauzliť. Buď obyčajnými uzlikmi, alebo si to môžete spraviť na mašličku, ak očakávate, že vám v najbližšej dobe bude rásť hlava a budete chcieť nosiť náhrdelník. Ale ak je to dospelácka hlava, tak tam sa môžete spoľahnúť na to, že už asi neporastie. Uzlík. Ešte jeden pre istotu. Zvyšnú bavlnku odstrihnem. A náš náhrdelník s kúskou látky a začiatočný pokus o naučenie sa šiť je hotový. Dúfam, že sa vám vaše náhrdelníky podarili. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!